My sa dotýkame tých druhých nielen našimi rukami, ale niekedy ešte viac našimi slovami, našimi postojmi. A je preto dôležité, aby naše postoje spôsobovali zdravie v našich vzťahoch, naše slova, aby dvíhali tých druhých. My sa podobáme na Pána Boha, samozrejme sme na jeho obraz však, ale tu jeho moc nemáme, ale podiel na nej nejaký máme, tak aj naše slovo môže byť uzdravujúce. Tak. Svätý František dokonca o sebe hovoril, že Pán Boh ma povolal, aby som slúžil svojim bratom slovami plnými vône. Slovami plnými vône. Slovo má moc a my chceme, aby malo dobrú moc, Ježišovú moc. Máme podiel na Ježišovom živote. A to znamená aj na tej schopnosti uzdravovať. Možno nie i hneď nejakými zázrakmi, ale uzdravovať srdce svojich blížnych. Aby nikto nebol zavretý v sebe, lebo toto je často choroba a